Ak sa pýtate, kto stojí za celým Dominik blogom, tak som to práve ja. Moje meno je Dominika a v podstate píšem pre vás už viac ako 6 rokov. A keďže sú dneska Vianoce, tak som sa rozhodla konečne po 6 rokoch sa vám predstaviť aj týmto spôsobom. Ak ma nepoznáte, čo si myslím, že mnohí ma nepoznajú, tak sa teraz konečne dozviete, kto vám to píše, kto sa vám to prihovára. A myslím si, že je veľmi dôležité hovoriť o vzťahoch. Nie len o tých našich, ale aj o tých, ktoré sú okolo nás. A tým pádom sa možno nimi inšpirovať, možno sa vyhnúť veciam, ktoré ľudia robia zle, alebo sa v podstate posunúť niekam z miesta, na ktorom sme sa cítili zaseknuté, alebo zaseknutí. Keďže toto je moje prvé video a kvázi také predstavovacie sa pre vás, tak dnes budem hovoriť o téme, ktorú si myslím, že by sme si mali opakovať stále dookola a ktorú nás možno v detstve neučili. A to je vec, ako akceptovať same seba, lebo práve tá akceptácia nás samých potom vedie aj k tomu, aké máme vzťahy neskôr. Samozrejme, ak nemáš správny vzťah so sebou, nebudeš mať nikdy. A to akože ti môžem naozaj povedať so 100% účinnosťou, že nikdy nebudeš mať v podstate dobré vzťahy ani so svojím okolím. Ono to všetko musí začať od teba. Prečo som si vybrala toto tričko? Ono ma to tak trošku charakterizuje, to by vám vedeli povedať všetci moji známi. Že ja som v podstate vždy bola taká drama queen. Aj teraz som, ale už možno v takej tej rozumnejšej miere, keďže už mám aj nejaké svoje roky. Prečo dráma, prečo queen? Strašne veľa nás žien rieši to, ako vyzerá. To, že či je správne sa dať z tohto uhla alebo z toho, z ktorého sme krajšie, chudšie, štíhlejšie, šťastnejšie. A strašne veľa toho riešime. Ono možno niekedy je najlepšie nechať veci plynúť tak prirodzene. A hlavne akceptovať same seba také, aké sme. Ja si myslím, že je veľmi dôležité sa posúvať stále ďalej ako osobnosť, ako človek, ale nie meniť sa kvôli niekomu. Teda ak má rád niekto blondiny, tak teraz sa zmením na blondinu. Alebo ak má rád nejaký muž odvážnejšie ženy, tak teraz za každú cenu budem odvážna. Nie, nerobte to. Ono vám to ani nesedí, nie je to prirodzené. A tým pádom nebudete vyžarovať možno to, čím v skutočnosti ste, a tým pádom sa vám neskôr pokazí vzťah. Z mojich vlastných skúseností vám môžem povedať jednu vec. Akokoľvek som sa snažila vtesnať do nejakých rolí, čo mali konkrétni muži radi, vždycky to dopadlo zle. Lebo tú rolu nedokážete hrať dlho. Tú rolu si zahráte chvíľočku, potom vás to prestane baviť a tým pádom sa stávate alebo vraciate k tomu, kým ste boli na začiatku a ten partner vás nepríjma. Ten partner je zrazu ku vám taký, že ty si sa zmenila, ty si toto, ale pritom ty si v podstate hrala iba jeho hru. Preto, čo je ešte dôležitejšie, než začať vzťah, je začať vzťah so samým sebou. Ty sama so sebou. Pozri sa dnes na seba a povedz si, že je to všetko v poriadku, taká, aká si. Lebo si strašne krásna. Ja vás stretávam na ulici a ja vám musím povedať, že ženy práve, ktoré najviac chodia zhrbené, alebo najviac sa zase hambia, alebo majú nejaké mindraky, sú tak krásne, že si to ani uvedomujú. Veľmi veľa krásnych ľudí stretávam a zaujímavé je, že v poslednej dobe, a ja si myslím, že k celkovo živote ja som nestretla človeka, o ktorom by som mohla vyslovene povedať, že je škaredý. Lebo čo je to v podstate krása, čo je to škaredosť? Ono bolo o tom veľa napísané, každý povie, že vnútorná krása. Nikto túto vnútorná krása neakceptuje, ale prečo? Prečo neakceptujeme? Prečo hovoríme, že doba je teraz nejaká? Doba nie je žiadna. My v podstate tvoríme tú dobu a preto by som ti dneska chcela povedať, milá queen, alebo aj drama queen, ak si podobne na tom ako ja. Začni sa mať rada. Dnes sú Vianoce a možno ani ono to není ani o tých dároch, ktoré dávame, okoliu, ktoré dostávame, ale skôr to, kým sme a to, čo zo seba dáme tomu druhému človeku. Čiže ty daj dnes zo seba a sebe trošku viac lásky, lebo si naozaj zaslúžiš. Či si sama, či si zadaná, je to úplne jedno a to isté platí pre mužov. Musíš sa akceptovať, musíš sa mať rád, musíš sa mať ráda taká, aká si a ono v podstate aj tie vzťahy budú úplne iné. Všetko sa zrazu zmení a ty zistíš, že to bolo úplne jednoduché. A veľa ľudí sa ma pýta, že prečo sa stále smejem, alebo prečo som stále dobre naladená. Ja ti poviem prečo. Lebo sa neberiem tak vážne. Už nie. Bral som sa tak vážne veľa rokov. A vždycky to v podstate ako keby tak trošku išlo proti mne. A preto ja už sa neberiem tak vážne.
Občas, keď nemám náladu, proste tak sa neusmievam. Keď mám náladu, usmievam sa o čosi viac. Ale veľmi dôležité je láska. Láska samej k sebe. Nie je cez nákupy, nie je cez dokonalý make-up, nie je cez všetky možné a nemožné veci, ale úplne cez to jedno, a to je láska, ale láska k tebe. Ja som strašne rada, že sa budeme vidieť aj prostredníctvom týchto videí, preto ak sa ti to páčilo, ak ma rada čítaš, tak lajkuj, šeruj, čokoľvek, čo nájdeš okolo, zazdieľaj to, ja budem len rada. A od nového roku vám budem vždy prinášať nejaké video, samozrejme aj články. A ak máš nejaké nápady, o čom by si chcel možno počuť vo videu, alebo čo by som ti mal zodpovedať na akú tvoju otázku, tak mi to kľudne píš. Píš mi to do súkromnej správy. Samozrejme, všetko zostane anonymné, ako to bolo aj doteraz. A ja sa na vás strašne teším a prajem vám krásne Vianoce každému jednému z vás, aj tebe. Uži si to, úplne jedno, či si slobodná, či si zadaná, je to úplne jedno, uži si to. Pretože lásku máš. A vieš, kto je tou láskou? Si ňou ty, sama pre seba. A to ostatné príde, keď príde to správne. Čau, čau, krásne Vianoce.